Dievčina s nárekom vyčíta svojmu milému Radovanovi. Radovan, ty si ma klamal, keď si hovoril, že tvoje srdce bije iba pre mňa. Včera som ťa videla, ako si sa boskával s inou. Baby, zabudol som ti povedať, že mám srdcovú chybu. Yeah. Joseho svadobná noc. Je polnoc, Jose sa ozve. Miláčik, už môžem? Nie. O druhej ráno. Už môžem? Ešte nie. O štvrtej. Teraz už môžem? Ešte furt nie. O šiestej zakikiríka kohút. Jose sa ozve. Teraz už by som konečne mohol, nie? No tá dobre, no. Tá zo mňa zles. Yeah. Sedí rybár na brehu rybníka a drieme. Zrazu sa na hladine vynorí ryba a hovorí mu. Nezdajú si vám to tak nedlíky, co máte na hačiku, da kus presolené? Yeah. Policajt príde k policajnému fotografovi a hovorí. Dobrý deň, zrobte mi jednu spoločnú fotku. V poriadku, staňte si do polkruhu. Yeah. Slečna oznamuje svojmu milému Radovanovi, že je tehotná. Radovan, mali by sme pomýšľať na svadbu. Súhlasím, baby, ale kto si te teraz v takomto stave vezme? Yeah. Rozhovor v krčme. Čo je to? Ty... Jak še voláš? Díky. Dobre. Yeah. Manželka vraví manželovi. Miláčik, keď zomriem, chcem ťa poprosiť, nedávaj ma pochovať, ale daj ma spáliť a popol rozsyp po našom dvore. Co si nenormálna? Tak zaduje viter a mám sa nazad v kuchyni. Yeah. Lekár hovorí pacientovi. Pane, veď vám chýbajú oči. Dze, ja nič nevidím. Yeah. Slečna sa pýta Radovana. Radovan, ty máš radšej... Múdre alebo pekné ženy? Ani jedny, ani druhé, baby. Ja mám rád totiž teba. Yeah. Príde chlapík do krčmy a povie. Chlopi, ja predám moju ženu za jednu korunu. Na to sa od vedľajšieho stola postaví chlapík a povie. Bude stáť aktivácia. Yeah. Rozhovor v krčme. Čo to ty, jak še vlastne máš? Ja? Perfektne. Som še oženil. Hej, no a tvoja žena zná dobre variť. Nie, vôbec nezná varec. No a co zná? Pejc koláče? Nie, nezná. No za čo? Šiť, supratovať, alebo motorkerovať, alebo čo? Nie, nič. Jak to? Zná vôbec na čo? Hej, no jak? Nadherne špíva. Hej, a či tu nevyšiel více po tým, no to tak kanarík lacnejší? Yeah. Policajt vidí, ako sa po ceste rúti krásne športové auto. Za volantom sedí nádherná blondinka.
zastaví ju a cez vysielačku začne preverovať, či auto nie je kradnuté. Tu Orol, je auto kradnuté? Sedí za volantom taká krásna blondinka. Hej! No tak jej vrať doklady a stáhni sebe nohávky. Ale tak to nemôžem. Rob, co si hvarím, no! Policajt jej vráti doklady a stiahne si nohavice. Blondinka vzdychne a povie. Jaj, preboha, už zase dýchová skúška. Je! Yeah. Jose doma kričí na manželku. Ženo, posralo si nám decko. Mám ho umyť, abo sebe zrobíme druhé. Je! Yeah. Na diskotéke pri tanci sa Radovan pýta mladej slečny. Baby, chceš žuvačku? O, áno. A to si takto pozorný ku všetkým dievčatám. Nie, len k tým, ktorým smrdí z huby. Je! Yeah. Detko hovorí lekárovi. Pán doktor, ja mám strašný problém. Aký? Mám hroznú sračku a nedá sa mi zastaviť. Lekár niečo napíše a podáva to detkovi. Pán doktor, to sú nejaké tabletky alebo injekcie? Nie, to je potvrdenie, že môže cesrať i po ulici. Je! Yeah. Jose bol v Anglicku a strašne ho rozbolel zub. Sadol si u zubára do kresla, ukázal prstom na zub a povedal. Tu! Doktor sadista mu ihneď vytrhol dva zuby. Jose sa sťažoval na to kamarátom. Kamaráti hovoria. No, za týždeň je normálny, však tu znamená po anglicky dva. Poučený Jose príde zase k zubárovi, ukáže na zub a povie. Yeah. Slečna ide so strašne strapatým psíkom na prechádzku. Pes očúral nohavice jedného pána pri výklade. Ten vytiahne z vrecka čokoládu a povie. Môj maličký, no poď, poď, daj si čokoládku. Pane, vy ste ale zlatý. Tak on vás očúral a vy mu ešte dávate aj čokoládku. Áno, hej. Však čekaj, keď zistím, kde má hlavu. Yeah. Stretnú sa dvaja homosexuáli. Ahoj, čau, ako sa máš? Ja sa mám super. Ty som teraz čerstvo zamilovaný. To ti je taká veľká láska, že sa ani nestíham vykakať. Yeah. Rozhovor v krčme. Nazdar, co to piješ? Sekundové lepidlo. Co? Yeah. Rozprávajú sa dva kone. Jeden z nich je slepý. Slepého sa spýta vidiaci. Počúvaj. Čo keby sme išli na veľkú Pardubickú? Poďme. Nevidím prekážky. Yeah. Syn príde za otcom a opýta sa. Otcu, a co to je bigamia? Bigamia? Jo, synku, no táto je, keď má muž o jednu ženu vecej, jak potrebuje. Hej, a monogamia? No šo... V podstate toto isté. Yeah. Dvaja ožratí chlapi sedia v krčme. V tom jeden buchne pesťou po stole a povie. Ty, do pána Stipena to, víš čo, to ďalej tak už nejde toto. No. Celý večer placíš len ty. Nešto. Požičaj mi kilo a objednaj dva malé pivka. Yeah.
K Radovanovi príde domov na návštevu kamarát a na posteli vidí gumenú nafukovaciu Anču. Radovan, no tak to je ona, tá tvoja umelá panna. Tota! Tota už dávno není panna! Yeah! Starší manželský párik sa miluje. Po chvíli ona hovorí jemu. Dneska to je o ničom, nie? Ani ty sebe už neznáš na nikého spomenúc. Yeah! V krčme sa dvaja kamaráti bavia o svojich manželkách. Ty to mne strašne vzrušuje, keď sa je moja žena holí nohy. I mne by to tiež vzrušovalo. No a co, tvoja žena se neholí nohy? Nie, bo... Jak sa je oholí bradu, to ta še je potom strašne otupí žiletka. Yeah. Hosť v reštaurácii sa rozčuluje. Čo ste mi to priniesli? Na tanieri sa mi váľajú dva prezervatívy, tri vrchnáky od piva, zápalky, použitá vreckovka. Toto predsa jesť nebudem. Čo je to? Jak čo je, čo je? Však to je presne podľa vašej objednávky. Chceli ste tajomstvo šéfkuchárovej kapsy, abo nie? Yeah. Červená čiapočka sa pýta svojej starej mamy. Stará mama, prečo máš také veľké ústa? Že by som mohla jesť tá tranku po dĺžke. Yeah. Sudca sa pýta svedka Radovana. Takže vy tvrdíte, že máte s obžalovanou intimné vzťahy. Ako dlho? Nikdy nie dlhšie ako 20 minút. Yeah. Jose hovorí kolegovi v práci. Včera mi prepadnul zlodej. Vážne, Jose? A čo ti vzal? Prehľadal mi tašku, kešene i peňaženku a potom mi dal kilo. Yeah. Pribehne syn za otcom a hovorí. Oco, a mama hovorila, že ty trpíš alkoholizmom. Hej, no pana Cipana, no táto mi potom môžu vyhlašiť za svätého mučenika, bo ja rád trpím. Yeah. V reštaurácii je úplne ticho, zrazu si jeden hosť nahlas uprdne. Cíti sa trápne, tak začne poťahovať stoličku hore-dolu. Pán sediaci vedľa podotkne. No čo? Úplne iný zvuk, nie? Yeah. Počas manželskej hádky hovorí žena mužovi. To si vyprosím! Nechcem počuť, že ešte raz budeš nadávať na moju drahú mamičku! Ja nenadávam na tvoju drahú mamičku, ja nadávam na moju glupú švekru. Yeah. Prijímačky na policajtov. Otázka znie. Povedzte nám, koľko je 9 krát 9. Áno, veľmi dobre. A presnejšie? Yeah. Kolega sa pýta Radovana. Radovan, počúvaj, no jaká bola včera party u tej tvojej novej pirane? Perfektná, ale mal som dosť veľké ťažkosti, keď som sa chcel dostať do jej postele. Vážne? A prečo? Čo si bol opitý, alebo čo? Nie, ale jej muž ma stále vyhadzoval. Yeah. V autobuse podíde revízor k skupinke troch Rómov, ktorí mu ukazujú iba dva cestovné lístky. Revízor hovorí. No, ale vy ste traja. No tá, traja. Ale lístky máte len dva. No tá, dva. No tak ale, ktorý z vás cestuje na čierno? No tá, ktorý? Yeah.
Žena vyčíta svojmu mužovi. Už mám toho dosť! Každý večer si nosíš domov prácu a mňa zanedbávaš! Ale miláčik, veď potrebujeme peniaze. A iní chlapi si nosia robotu domov. Dobre, ale nie všetci robia tak ako ty, na patológii! Je! Dežo bol pri spovedi. Stretne ho jeho